Takže čaute mačky a rybičky, moje meno je Ironfist a vítajte v mojom pro tutoriáli, ako si nastaviť program Bandicam a také veci, aby vám tam išiel zvuk. Ako prvé si stiahnete program Bandicam, ktorý vám dám do popisku videa a tu vám vidíte, že je napísané neregistrovaná. Ja sa len tak nemusím registrovať, pretože aj tak mi to pôjde. Takže keď vy sebe stiahnete program Bandicam, tak vám vôbec nepôjde zvuk. A zvuk myslím toto je zvuk, takže keď ja rozprávam, ma to počuje. Takže poďme na to. Ako prvé dáte video a tu je napísané, že je nastavenie, to sebe kliknete, máte zvuk a takto vám to ukáže. Vy sebe dáte nahrať zvuk a toto tiež je uložiť audio stop počas nahrávania a základné zariadenie dáte mikrofón, high definition audio device, vedľajšie zariadenia to isté. A tieto dve, že dva zmiešané zvuky počas priebehu nahľad len toto, viete, OK. A ideme na obrázok. A vy sa vedáte, že a tu nám máte, že BMP, BNG, JPG obyčajný a mám nastavené, že JPG, že vysoká kvalita, to aj vy sa vedajte. Vlastne urobte si všetko, jak ja mám, tak. Úplne. A to je všetko. A toto tiež okno Bandicam vždy na vrchu. Takže toto je všetko z môjho tutoriálu. Ak sa vám toto video páči, dáte like, odber, koment, dislike, zdieľanie a majte sa dobre. Piga!